Prosím, natoč video, hej, prosím. Tak už dosť. Presne tak. Už dosť. Ja viem, že toto mi do komentárov vy nepíšete, že prosím, natoč video, tak. Ale ja, aby som sa zastavila, lebo už mám fakt tých sérií veľa. Napríklad. Teraz si neviem spomenúť žiadny príklad. Tak sa ozvem, keď ten príklad budem mať. Dobre, mám ho už. Príbeh jednej youtuberky, napríklad slúbila som, povedala som, že na 2 alebo na 3 časti. A ďalší príklad je Srandičky. Je druhý diel iba. Prvý sa mi zmazal, takže budete bohužiaľ žiť iba s druhou Srandičkou. A nejak sa pokúsim obnoviť Srandičky. Ja som si ho vymazala z mobilu. A vymazala som si ho celkovo preč. Omylom samozrejme. A potom napríklad ešte tu mám... Ešte neviem. Viem. Tak, Rodinné šťastie, Lucy a Belinda, Kate, ako to bolo. To ešte mám na nejakej 20 videí. Chápete? Ja to nestíham. A preto chcem si stopnúť 2 série. Stopínam si jednu sériu. Lucy a Belinda, Kate, ako to bolo. Stopínam si druhú sériu. Rodinné šťastie. Tieto 2 série si stopínam. Tie budem natáčať až na budúci rok, 2016. Presne tak, lebo teraz mám novú sériu. Tu chcem dokončiť, lebo tam bude ešte jeden, max 2 diely ešte. Takže to chcem natočiť, teda dotočiť. A chcem ešte natočiť seriál, taký vianočný seriál, ale nebude tam, že Vianoce. A bude to také posledné 3 diely budú vianočné. Bude tam nejak okolo 5 až 10 dielov, neviem. Buď 5 podľa toho, ako sa mi to bude chceť a ako mi to vyjde. Napríklad ukážem vám názornú ukážku. Prepáčte. Poďte sem, babi. Toto je potom tá názorná ukážka. Luna, poď. Áno. Babi, chcete dojsť na Vianoce? Jasné. Ako na Vianočnú večeru? Hej. Sorry, pardon, nechcel som. To nič. Dojdete? Jo, jasné, aj tak by sme boli iba my 2. Ale ja potom odídem, ja pôjdem za Mickou a ja za Siarou. Ježiš, ja padám, ja už musím. Tak to bola názorná ukážka, tie 3 posledné vianočné diely. Ale inak to bude nejako takto. Prečo ma nemôžeš poslúchať aspoň jeden raz? Ale a takéto hádky a tak. Takže nejak tak. Tak toto by sme mali u konca vlastne. A čo by som vám chcela povedať, že sa vám fakt ospravedlňujem, ale keď natáčam jedno video, napríklad, teraz si neviem spomenúť napríklad, Lucy a Belinda, Kate, ako to bolo, tak prepáčte za iný priestor, ale ja už si to fakt nepamätám, že ako to tam tá Lucy mala, keď ja natáčam najprv Lucy, Belinda, Kate, ako to bolo, natáčam to,
dotočím to, spracujem si to a potom idem natáčať rodinné šťastie. Natočím ho. A ja, že toto sa mi tak nepáči, tak si to pozmení a potom zabudnem, že ako to celé bolo na začiatku. Takže fakt, sorry. Ja to nechcem, ale ja to musím. Dobre, už prestúpi moja sestra, lebo to by sme sa zbláznili. A chcem vám ešte povedať, ak si chcete so mnou vymeniť LPS vzácnych, tak ja vám natočím video, akých mám ja vzácnych. Potom mi natočiť nejaké video, za ktorých by ste mi niečo chceli vymeniť. A ja si vyberiem, lebo toto neviem, kto mi napísal, ale vymyslím si napríklad Lucy, teda jazvečík, chceli mi vymeniť za perskú mačku. Ja viem, že perská mačka je dosť vzácna, no dosť, je vzácna, ale za jazvečíka ľudia, urovnajte si priority, chápete? Keby ste mi povedali toto. Teraz na nejakého pečepáka, tak kóliu za perskú mačku, tak to by sa dalo, ale jazvečík za perskú mačku, čo nie ste normálni, je pani, tak si ujasnite trocha tie priority a napíšte mi do komentov, že natoč teda to video so vzácnymi LPS a ja ti natočím, aké by vymieniam, alebo by som ti za niektorých dala. Treba dogu za dogu. Alebo jazvečíka za jazvečíka. Najlepšie ponuky sú isté za isté, takže to bude celé video a fakt čau.